konečne sa otvorilo kúpalisko. Ja si myslím, že aj vy ste radi, pretože hlavne muži konečne si obzrieme krásne ženské tela a takmer uvidíme všetko. To je krása toto. A ježiš, kvôli čomu som tu vlastne? Ha, stopky! Počasie, voda je naozaj fantastická a treba prísť vyskúšať. No a práve dnes, už som aj pokry, díky chlapci, práve dnes sa otvorilo Rožňovské kúpalisko a nálada je to naozaj fantastická. Ja verím tomu, že aj našimi stopkami prispiejeme k tejto vynikajúcej nálade. Samozrejme stopky, pravidlá, 3 minúty a dnes buď pán alebo dáma bude musieť za 3 minúty preplávať 150 metrov. Ak sa jej to podarí alebo jemu, získava 60 voľných vstupov. A keď sa to nepodarí, získava 20 voľných vstupov. Ja si myslím, že opäť nie je čo stratiť. Ale počúvajte a hlavne sa pozrite na tú skvelú atmosféru, ktorá tu vládne na Rožňavskom kúpalisku. My sa už tešíme. Keby ste splnili úlohu, ktorú sme pre vás pripravili, 60 vstupov, a keby ste nesplnili, tak máte 20 vstupov. Ja si myslím, že je to za... Je tá úloha? Úloha zapáhať 150 metrov za 3 minúty. Ja to radšej prinesal niekomu druhému. Za 3 minúty musíte splniť úlohu, ktorú sme pre vás pripravili. No a dnes, keby ste ju splnili, tak získate tú cenu, že nemusíte celú sezónu na kúpalisko platiť vstupné. Máte 60 vstupov zadarmo a keď sa vám nepodarí tú úlohu splniť, získavate 20 vstupov. Čo je na to? Súhlasím. Ale nie je taká úloha. Dobre sa. Jasné, že za 3 minúty by ste mali zaplávať 150 metrov. Za 3 minúty. Skúste porozmýšľať. To je koľko krát šírka bazénu? To sú 3 dĺžky. Co, 3 minúty? Pokúšim sa. Som veľmi rád, že sa nám podarilo nájsť chlapíka, ktorý si trúfa zaplávať 150 metrov za 3 minúty. Už si to skúšal niekedy? Pravda, že skúšal som to. Áno, a máš teda nejaký svoj osobný rekord? Nie. No a čo si myslíš, aký bude ten čas? Tak malo by sa to zmesiť do 3 minút, podľa mňa. No super, uvedieme ešte predsa len tvoje krstné meno, aby sme vedeli. Mišo. Mišo, my ti držíme palce, odtiaľ to skákať nemusíš, ale odtiaľ to by ste mali skákať. Takže, Michal, ste pripravení? Áno. Nech sa páči na bloky a ja vás odštartujem. Takže pozor, Michal, štart! Samozrejme, že môže plávať voľným spôsobom, zvolil si kráľový spôsob. No máme za sebou prvou 50-ku, 50-ka je za 51 sekúnd. Ešte máš minútu a pol pred sebou. Dohmatnúť, musíš dohmatnúť. To mi je ľúto. To sú pravidlá. Dobre, otáčaj a poď. Michal, stop! Poď k nám, Michal. No Michal, poď k nám. Kľudne sa vydýchaj zatiaľ. Michal, sklamaný? No to dosť. Ale Michal, napriek tomu získavaš 20 vstupov zdarma, aj tak si rád, ja si myslím. Co?
Ja vám gratulujem, aj keď sa nepodarilo. Možno na budúci rok sa chodí. Treba trošku trénovať, chodiť častejšie na kúpalisko. Tu vám odovzdávam týmto 20 voľných vstupov na kúpalisko a cítite sa u nás veľmi dobre. Ďakujem. Ceník poznáte a tento areál, ja si myslím, že takisto. No a tam v pozadí je náš zlatý pán Juraj, v tom žltom tričku, iste ho vidíte, ktorý má na starosti kontrolu zakúpenia vstupeniek. Michal mal to šťastie a napokon ste to aj videli, že 20 krát si nebude musieť vstupenku zakúpiť. A ešte jedna veľmi dôležitá vec. Oplatí sa pedantne sledovať naše stopky.